Vstávajte, slečinka. Prečo si to urobila? Aj tak by si mi neveril. My z dobrých rodín by sme si na takéto ženské mali dávať pozor. Ale čo ak ju niekto k tomu prinútil? Chcem s tebou hovoriť o tom dieťati. Mám na vás také veci, že môžete prísť nielen o pivovar, ale aj o Dunaj. Mali sme predsa nejakú dohodu. Ste zatknutí pre vlasti zradu. Aby ste náhodou niekedy neľutovali, že ste ten pád zo strechy prežili. Dunaj k vašim službám. Vo štvrtok o 20:30 na Markíze.